Hovorí sa, že každý páchateľ má iný motív. Niektorý pre peniaze, iný pre moc. Niekedy to môže byť slepá vášeň. A niektorí to môžu urobiť len pre potešenie. No tak, v našom príbehu, tá tvrdila niečo úplne iné. Tvrdila, že to musela urobiť, aby prežila. Vezmem vás so sebou v čase. Do Austrálie, do roku 1989. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Práve tam vtedy žila Tracy. Narodila sa 4. augusta 1965 do veľmi bohatej rodiny. Navonok sa mohlo zdať, že jej nič nechýba. Jej matka trpela ťažkou, paralizujúcou astmou. Boli dní, kedy sa o Tracy nedokázala postarať. Vtedy ju odvážala k starým rodičom, Avril a Georgeovi. Tí ju úprimne zbožňovali. A bol to práve starý otec George, kto bol zdrojom obrovského rodinného bohatstva. Bol to milionár, ktorý sa vypracoval úplne sám. Vlastnil úspešnú firmu na zemné práce. Tracy svojho starého otca priam tak zvláštne milovala. Bol pre ňu všetkým, bol zábavný, bol pre ňu útočiskom. Tracyn biologický otec v jej živote prakticky neexistoval. George bol preto tou jedinou otcovskou postavou. Bol pre ňu všetkým. Astma jej matky sa zhoršovala tak veľmi, až prišiel bod zlomu. Už fyzicky sa nedokázala viac starať. Nemala na to ani silu, ani zdravie a tak padlo definitívne rozhodnutie. Starí rodičia si Tracy oficiálne adoptovali. Ale Tracy neznášala starú mamu. Bola vraj prísna. No keď Tracy dospela, opisovala ju omnoho horšími slovami ako sebecká, tvrdá, cynická, manipulatívna. Pravdou však je, že stará mama si prešla svojim vlastným peklom. Možno práve to z nej vymazalo všetok cit k vlastnej nučke. Avril si sebe niesla hlboké rany. Samozrejme nič z toho ju neospravedlňuje to, ako sa neskôr správala k Tracy, no do tejto rodinnej mozaiky to pridáva dôležitý dielik. Keď sa Avril stretla s Georgeom, jej život sa upokojil. Vyzeralo to na šťastný koniec. Keďže nemohli mať vlastné deti, adoptovali si dcéru. Dievča menom Rhonda. To bola Tracyna matka. No hoci George navonok pôsobil ako úžasný detko a otec, mal aj zvrátenú stranu. Bol nenapraviteľný sukničkár. Hráč, ktorý sa odmietol vzdať svojho starého životného štýlu, aj keď bol ženatý. Zašlo to tak ďaleko, že si kúpil druhý dom. Druhé sídlo len na to, aby si tam mohol vodiť iné ženy, baviť sa s nimi a prespávať tam s nimi. Nikto o tom roky netušil. Avril a George si dokonca neskôr adoptovali ďalšie dve dievčatá, Dianu a Miriam. Tracy zrazu mala sestry. Diana bola adoptovaná oficiálne, no Miriam tá bola len v pestúnskej starostlivosti. Bola najstaršia, mala 15 rokov a od začiatku sa s ňou zaobchádzalo trochu inak. Bola akoby čierna ovca rodiny. Avril ju priam neznášala. Miriam sa stala obetným baránkom za všetko, čo sa v tom dome dialo. Všetká vina padala na jej hlavu a časom sa to len zhoršovalo. A práve v tomto období, keď domovom znel krík, sa Avril dozvedela pravdu. Zistila, že George ju podvádza. Že má ten druhý dom plný žien. Zúrivosť ju takmer pripravila o rozum. No Avril nemala odvahu sa mu postaviť. Nedokázala mu to vyčítať, bála sa ho. A tak si viete predstaviť, kto za tú Georgeovú zradu zaplatil najvyššiu cenu. Miriam. Napätie v dome sa dalo krájať. Tracy to všetko sledovala. No po jednej obzvlášť hroznej noci Miriam pochopila, že ak neodíde, neprežije. Utiekla, stratila sa. A hoci o jej ďalšom živote vieme málo, dokázala si vybudovať normálnu existenciu. Keď sa však neskôr obzrela späť, priznala svoju najväčšiu celoživotnú ľútosť. Že v tom mieste nechala malú Tracy.
tom dome teda zostala Avril, George, Tracy a Diana. A všetko to zlé zrazu zázračne utíchlo. Tracy dostala všetko. Rodina platila drahé súkromné školy, kupovala jej tie najlepšie veci. No Tracy touto šancou pohrdala. Škola ju nezaujímala, nepočúvala, vyrušovala, odmietala pracovať. Skončilo to tak, že prepadla zo všetkých skúšok a zo školy odišla. Zrazu mala priveľa voľného času. A ten začala zaplňať vecami, ktoré ju priťahovali. Paranormálne javy, duchovia, tarotové karty. No Tracy neostala len pri neškodnom čítaní. Ju to ťahalo hlbšie. Do skutočnej temnoty. Z knižnice nosila veľa kníh a jej milovaný detko George, ten ju v tom podporoval. Kupoval jej všetko, čo chcela, len aby ju videl šťastnú. A potom prišiel ten úder. Tracy mala 15 rokov, keď George náhle zomrel. Jej najlepší priateľ, jej ochranný štít bol preč. Zostala sama v tom dome, s chladnou, manipulatívnou a krutou starou mamou. Bola zlomená. Na jednom z večierkov jej matky Rondy sa objavil starší manželský pár. Manžel, dospelý ženatý chlap, si okamžite všimol Tracy. Začal sa s ňou rozprávať. Získal si jej dôveru a začali sa tajne stretávať. Pre Tracy to bolo niečo nové. Myslela si, aké je to úžasné, že má o ňu záujem starší muž. Pravda však bola oveľa horšia. Ten muž s ňou manipuloval. Premyslene ju formoval a vymýval mozog. Učil ju prekračovať hranice, robiť zakázané veci. Vtedy ešte nikto netušil, že to zvrátené učenie v nej prebudí niečo, čo už nikto nedokáže zastaviť. A Tracy ostala tehotná. Reakcia toho zbabelca bola okamžitá. A hneď, ako bolo po všetkom, tak urobil presne to, čo sa dalo čakať. Vyparil sa. Z ničoho nič prerušil akýkoľvek kontakt. Odišiel z jej života. Zostala úplne sama. No osud mal z Tracy iné plány. Krátko potom, čo sa to stalo, Avril zomrela taktiež. Tracy mala 17. Našťastie bola dosť stará na to, aby nemusela opäť do adopčného systému. Bola voľná, mohla výjsť do ulic, začať nový život. Našla si prácu ako barmanka v nočnom klube. No peniaze z baru sotva stačili na prežitie. A tak sa stalo niečo, čo ju stiahlo ešte hlbšie. Nočné ulice, bizarní klienti. Tracy vnímala svet čoraz viac zvrátene. Vo voľnom čase stále listovala v knihách o čiernej mágii. Keď mala 21, stal sa zázrak. Zdedila po starých rodičoch obrovský majetok. Približne 75 000 libier. Chcela tie peniaze použiť na to, aby konečne žila svoj najlepší život. Chcela cestovať, no nechcela ísť sama. Čakala na niekoho, na nejakého partnera. A vtedy do jej života vstúpila žena menom Sunshine. Tracy sa do nej zamilovala. Zdalo sa, že je to vzájomné. Verila, že našla spriaznenú dušu. Zbalili si kufre, vzali zdedené tisíce a odleteli do Kanady, kde žili niekoľko mesiacov. Lenže ich vzťah bol od začiatku toxický. Rozchádzali sa, potom sa znova dávali dokopy a možno, že sa to stalo za rok aj 15 krát. Napriek tomu neustálemu chaosu sa obe ženy rozhodli, že by chceli mať spolu dieťa. No spôsob, akým to Tracy chcela dosiahnuť, nemal s normálnym plánovaním rodiny nič spoločné. Tracy si vybrala muža, ktorý mal byť otcom jej dieťaťa. A potom Sunshine oznámila svoju zvrátenú podmienku. Chcela, aby tento akt sa stal pred ňou aj pred očami všetkých ich spoločných známych. Bol to divný obrad, ktorý Tracy vyčítala v jednej zo svojich okultných kníh. Sunshine, zaslepená peniazmi alebo manipuláciou, súhlasila. A tak ich priatelia sedeli a pozerali sa. A Tracy skutočne ostala tehotná. Obe ženy boli nadšené z nového prírastku. Lenže toto zvrátené nadšenie netrvalo dlho. Dedičstvo bolo preč, peniaze došli. Ukázalo sa, že Sunshine naozaj bola z Tracy len kvôli luxusnému životu. Len čo vyskli zdroje, Sunshine odišla.
A čo bolo najhoršie? Už o týždeň si našla muža. Tracy sa zapäti dozvedela krutú pravdu, že s týmto mužom už niečo mala celý ten čas predtým, čo boli spolu. Táto zrada Tracy úplne zlomila. Padla do priepasti najťažšej depresie. Úplne sa izolovala od sveta. Neskôr sa pomaly začala vrácať do sveta. Začala znova chodiť von a randiť. Našla si priateľku, ku ktorej sa nasťahovala. No tento vzťah rýchlo zatienila nová fatálna posadnutosť. Bol rok 89. Tracy mala 24 rokov, keď stretla Lizu. Úplne ju pohltila. Liza bola nesmierne zraniteľná, labilná osoba. Trpela hlbokými depresiami a jej správanie bolo vyslovene deštruktívne. A hľadala niekoho, kto by dal v jej živote smer. Tracy v nej okamžite vycítila slabosť. Liza mala 23 rokov a už za sebou ťahala 80 hospitalizácií. Bola to chodiaca troska. A práve táto spoločná depresia spojili Lizu a Tracy. Našli prienik v svojich psychických problémoch. Tracy už bola v bode, kedy úplne stratila kontrolu nad realitou. Chodila k mesiarovi. A asi vám nemusím hovoriť, čo tam kupovala a čo potom pila. No priateľom sa sťažovala, že to nie je ono. A vtedy Tracy našla riešenie. Liza jej totiž dlhovala peniaze, ktoré nedokázala splatiť. A tak sa tieto dve ženy dohodli na tom, čo je extrémne teda znepokojivé. Myslím, že všetkým dôjde, ako Liza mala svoj dlh splatiť. Neviem, z koho hlavy tento chorý nápad vzišiel, no zdalo sa, že to bolo dobrovoľné. Aj keď o Lizinej slobodnej vôli sa dá hovoriť ťažko. A tým sa z nich stali nerozlučné partnerky. A čo skoro do svojej siete zatiahli ďalší pár, s ktorými vytvorili bizarnú komunitu. Kým bola fascinujúca postava. V mladosti sa chcela stať mníškou. No keď sa jej jedného dňa odtrhol kríž na krku, brala to ako znamenie, že kráča po zlej ceste a odišla z kláštora. Jej partnerka bola presne ako Liza. Naivná, tichá, príliš dôverčivá. A hlavne bezhranične fascinovaná Tracy. Tracy o sebe tvrdila, že má telepatické schopnosti. Že dokáže čarovať a že dokonca dokáže úplne zmiznúť. Vraj, keď sa to stane, zostanú po nej len mačacie oči vo vzduchu. Samozrejme, nikdy to nepredvídla. Aké prekvapivé. No Liza, kým a jej priateľka jej slepo verili, všetky tie ženy ju zbožňovali a nikto nemal odvahu spochybniť jej moc. Chodievali von a zabávali sa. A potom nastala tá konkrétna noc 20. októbra 89. 4 ženy vyrazili do klubu. Celú noc popíjali šampanské, smiali sa. No ako Tracy rástla hladina alkoholu, rástlo v nej aj niečo iné. Alkohol už nestačil. Povedala to svojim priateľkám. A tie súhlasili. No Tracy už teraz nechcela Lizu. Chcela niekoho nového. Dopili šampanské. O 11:30 v noci nasadli do auta a začali pomaly krúžiť ulicami. Hľadali niekoho. A netrvalo to dlho. A našli Edvarda. Mal 47 rokov. Pracoval pre mestskú radu a doma ho čakalo 5 detí. V tú noc bol piť s priateľmi a snažil sa dostať domov. Keď pri ňom spomalilo ich auto, nečakal nič zlé. Zdroje sa dodnes rozchádzajú v tom, ako ho dostali dnu. Niektorí hovoria, že mu ponúkli len odvoz. Niekto, že ho nalákali pod nejakou intimnou zámienkou. Tak či onak, dostali ho. Auto sa pohlo, viezlo ho nocou, až kým nezastavili blízko parku, vedľa temnej rieky. Tracy ho vyzvala, aby vystúpil a išiel dole k brehu. Keď zišli k vode, Tracy sa otočila k Lize a poslala ju späť k autu. Zostal s ňou sám. Povedala, že si musí len na minútu odskočiť. Veril jej. Bežala k autu a vzala odtiaľ nôž a začala bežať naspäť. Jej energia sa zmenila. Edward sa spýtal, čo to robí, ale odpovede sa nedočkal. Tracy zaútočila. Nedá sa opísať, čo všetko, ako mu to urobila, pretože je to extrémne nechutné. Potom sa postavila a pozerala sa na neho. Ešte stále žil.
A keď to Tracy uvidela, znova zaútočila. Potom si vytiahla cigaretu. Pokojne si zapálila a sledovala. Potom zahasila ohorok a použila nôž naposledy. Vrátila sa k autu, kde ju čakala verná svorka. Boli presvedčené, že asi urobila to, čo chcela. Čo potom robili, nie je známe, ale o 5 ráno našli Edwarda náhodní bežci. Vyšetrovatelia boli zvyknutí na kadečo, no pohľad na miesto činu ich šokoval. No kým dokumentovali toto všetko hrozné dianie, na mieste činu sa stal zásadný zlom. Páchatelia robia chyby a Tracy, zaslepená svojim rituálom, urobila fatálnu chybu. Polícia v tráve blízko brehu našla modrú peňaženku. Keď ju otvorili, našli v nej platobnú kartu na meno Tracy. Detektívi išli naisto. Zaklopali na jej dvere a chceli vedieť, čo robí jej peňaženka a karta na mieste toho činu. Tracy sa snažila hrať pokojnú. Tvrdila, že o ničom nevie, že s kamarátkami boli v noci opité. Hrali sa na detskom ihrisku v parku, no dole k vode vôbec nešli. Potom vraj šli domov. Polícia teraz jej tvrdenie prijala, ale za pár dní ju predvolali znova. A vtedy sa jej dokonalá maska začala sypať. Jej verzia sa odrazu začala meniť. Už netvrdila, že pri vode nebola. Zrazu priznala, že tam šli. A vraj tam našli Edwarda. Spanikárili, dostali strach a namiesto privolania pomoci utiekli domov a nechali ho tam ležať. Detektívom bolo v tej sekunde jasné, prečo by nevinný človek tak divne klamal. Keď Tracy po 2 dňoch úplne otočila svoju výpoveď, detektívom došla trpezlivosť. Rozhodli sa oddeliť jej priateľky a ju a vypočuť každú zvlášť. Tlak v policajnej cele bol tak neúnosný, že síce nevieme, ktorá presne to nevydržala, ale nakoniec povedala pravdu. Opísali každú sekundu toho, čo Tracy v tú noc urobila Edwardovi. S týmito dôkazmi v rukách vtrhli vyšetrovatelia za Tracy a ona sa nakoniec priznala. Okamžite ju obvinili. No policajti od začiatku vedeli, že s touto ženou niečo nie je v poriadku. Jej správanie, chlad, absencia akýchkoľvek výčitiek, všetko nasvedčovalo nejakej poruche. Poslali ju na psychiatrické vyšetrenie. Tracy nechcela, aby ju vyšetrovali. Tvrdila, že je úplne v poriadku, no lekári si ju aj tak posadili pred seba. A hneď, ako s ňou začali hovoriť, tak si uvedomili, že realita je omnoho desivejšia, než si mohli predstavovať. Pôvodne hľadali znaky schizofrénie, no narazili na niečo úplne iné. Tracy sa im priznala, že si vôbec nepamätá svoje detstvo. Mala určité úseky zo svojho života doslova vymazané. Nepamätala si ani tú samotnú noc, kedy to urobila. Vedela, že to urobila, ale detaily tie boli niekde v hmle. Keď lekári narazili na tieto čierne diery, tak sa rozhodli pre radikálny krok. Potrebovali obísť obranné mechanizmy jej mozgu, aby vytiahli na povrch potlačené spomienky a traumy, ktoré ju formovali počas jej života. Tracy trpela disociatívnou poruchou identity. V tom čase známou ako porucha viacnásobnej osobnosti. Ľudia s touto diagnózou môžu mať viacero alterov. Tracy ich mala v čase vyšetrovania 5. Celý tento súbor osobností v jednom tele sa označuje ako systém. Každý alter má vlastný vek, pohlavie, meno, vkus, zmysel pre humor, či dokonca módny štýl. Sú to akoby úplne odlišní ľudia uväznení v jednej schránke. Najmrazivejšie na tom je to, že ľudia s touto poruchou väčšinou vôbec netušia, že ňou trpia. Psychiatri nakoniec pomohli Tracy zorientovať sa v jej mysli. Prvým alterom bol hostiteľ. Osobnosť, ktorá bola na povrchu najčastejšie. Bola to tá Tracy, ktorú ľudia stretávali v bare, s ktorou bežne komunikovali. Hostiteľ bol odmeraný, chladný, racionálny a takmer úplne zbavený emócií. Druhým bola malá Tracy. Bola plachá a zraniteľná. Práve do tejto osobnosti mozog uzamkol všetko to zlé, čo sa jej dialo.
aby tá dospelá Tracy mohla potom fungovať. No potom tu bol tretí, veľká Tracy. A to bol ochranca celého systému. Bola dospelá, zodpovedná, hlboko morálna. Milovala pravidlá a fungovala ako svedomie celého tela. Lenže táto veľká Tracy nesmierne trpela úzkosťami a ťažkými depresiami. Počas hypnózy lekári zistili, že počas toho, ako to urobila, sa veľká Tracy cítila úplne zúfala. Cítila hanbu, strach, odpor k tomu, čo urobili. Nenávidela fakt, že pripravili o život človeka. Veľká Tracy bola zamknutá hlboko v podvedomí. No práve k nej sa viaže to najmrazivejšie. V tomto prípade. Nevie sa to dokázať, no kriminalisti aj psychológovia veria, že to bola práve veľká Tracy, kto počas toho činu prevzal kontrolu. Bola to ona, kto vzala tú modrú peňaženku a nechala ju na tom mieste, aby ju polícia chytila. Štvrtým alterom bol Bobby. Bobby bol chladnokrvný pachateľ. Bol opísaný ako cynický, bezcitný, vulgárny a agresívny chlap. Všetká potlačená zúrivosť a negativita sa nahromadila práve v ňom. No hoci Bobby znie ako najhoršia nočná mora, v systéme nebol najhorší. Piaty bol desivý. Volal sa Avril. Tracy neskôr priznala, že to bol ako šialený krik. V tranze s hrôzou zistila, prečo sa jej osobnosť v detstve vlastne rozpadla. Celé roky bola zneužívaná práve detkom, Georgeom. Ten muž, ktorého mala za jediného priateľa. Napriek tejto ťažkej diagnóze uznali Tracy spôsobilú postaviť sa pred súd. Proces sa však nekonal. Tracy sa rovno priznala. Odsúdili ju na doživotie s minimálnym trestom 13 rokov. Jej partnerka Liza dopadla rovnako. Kim vyviazla s 18 rokmi, z ktorých si odsedela 12. A tá jej priateľka, tú súd kompletne oslobodil. Ukázalo sa, že to bolo plaché dievča, ktoré bolo vydesené. Snažila sa Edwarda zachrániť. Párkrát sa pokúsila tie kamarátky presvedčiť, aby to nerobili. Samozrejme proti besnej Tracy nemala šancu. Život Tracy za mrežami bol bizarnou horskou dráhou. Stihla tam vyštudovať bakalára z filozofie, urobila si kurzy z váračstva a dokonca vodičák na vysokozdvižný vozík. No väzenská realita ju rýchlo stiahla. Padla do ťažkej závislosti a nakazila sa žltačkou. A trvalo roky, kým sa z toho dostala. Dnes je už Tracy vonku. Po dlhých 21 rokoch ju podmienečne prepustili na slobodu. Žije si svoj tichý život niekde na pobreží v Austrálii. Celé roky o nej nikto nepočul, schovávala sa pred svetom až do roku 2019. Vtedy si na Facebooku založila tajný profil pod falošným menom. Zavesila tam jediný mrazivý obrázok s textom "Teraz panikárte, pretože som späť". Či sa s týmto statusom vrátilo aj monštrum z jej vnútra, nikto netuší. Tak čo si o tomto prípade myslíte vy? Budem rada, ak sa o vaše názory podelíte dolu v komentároch. A ak chcete počuť aj iné príbehy, dajte prosím odber a zapnite si zvonček, aby sa takéto veci už iným ľuďom nediali.